Peknú nedeľu prajem. Dnes som si pozrela politické relácie s Robertom Ficom a Robertom Kaliňákom. Opäť sa ukázalo, ako vystupujú štátnici. Hovorili o Slovensku, nie o vlastných záujmoch a nevyplakávali. Obaja jasne povedali, že Slovenská republika a jej súčasná vláda nikdy neplánovala a ani neplánuje odchod z Európskej únie. A tiež, že hovoriť nahlas o problémoch, do ktorých sa Európska únia dostala najmä vlastnými neuváženými rozhodnutiami, je úplne v poriadku. Dokonca je to potrebné. Aj to je flagrantný rozdiel medzi politikom a štátnikom. Nebáť sa. Nečakať, čo vymyslí niekto iný. Opäť tak demaskovali PS a uzúfaného Grohlinga so Saskou. Tí nezháňajú ľudí na demonštrácie za členstvo v Európskej únii, ale vo svojej neprofesionalite a bublinách veria, že takto odvolajú vládu. Tú, ktorú nedokázali demokraticky poraziť vo voľbách. A nedokážu ani v Národnej rade Slovenskej republiky. Na tom nezmenia nič ani peniaze, ktoré investovali do kampane, v snahe vyvolať opäť len strach a úzkosť vo vlastných voličoch. Ako by si nepamätali október 2023, čo to s nimi porobilo. A čo keď prehrajú aj tie ďalšie? Zase budú stresovať a šíriť nenávisť. Aj strašenie odchodmi zo Slovenska nakoniec prehodnotili. Veď kam by išli? Všade okolo Slovenska začína víťaziť politika návratu k hodnotám, ktoré ako jediné môžu Európskej únie zachrániť a ktoré sú tak odlišné od výkrikov progresivistov. Preto strany ako sú PS a SAS všade voľby prehrávajú. Robert Fico má pravdu, opakujú sa scenáre o akejsi občianskej nespokojnosti. Spravidla v krajinách, ktorých vlády majú svoju predstavu o tom, ako sa má vo svojich rozhodnutiach vláda správať. Ukrajina zasahuje do vnútorných záležitostí Slovenska. Rozhodnutiami a vystupovaním piatým Zelenského na sociálnych sieťach v tej oficiálnej rovine. Česká republika rovnako. Čo je smiešne, lebo premiér Českej republiky je všetko iné, len nie politik, o štátnikovi nehovoriach. Nevadí. Tak aj jeho trápna kariéra skončí. Držím všetkým v Českej republike palce, nech sa tejto bábkovej vlády zbavia. Už len poznámka na záver, vláda má vačinu vtedy, keď jej prechádzajú kľúčové zákony. Všade v demokratických krajinách.